Takže čaute ľudia, vítajte v našom novom videu a toto video je znova z kanálu Orsay Gaming SK a musím vám povedať, že v tomto dieli sa máte na čo tešiť. OK, nebudem preháňať, nemáte sa na čo tešiť, teda máte, ale bude to iba pozvánka na server, ktorý nie je môj. Som na ňom len vedenie, ako som už hovoril a tento server je úplne super. Majiteľ tohoto serveru je Mrkillerik SVK. Ak ho nepoznáte, tak má kanál Studio Diamond alebo MC Studio Diamond, nejak takto. A tento server vám veľmi odporúčam. IP vám poviem aj teraz, ale aj do popisku vám ho dám, lebo neviem, či si ho zapamätáte, alebo proste si to nejak stopnite a pretáčajte to vtedy, dokedy si ho nezapíšete. Dobre, takže IP tohoto serveru je ms6.hicoria.com:25370. Môžete si to kľudne pretáčať do Aleluja, alebo proste vám to dám do popisku. OK, takže idem hneď začať. Kity tu máme kit hráč. A kit hráč je naozaj dobrý, lebo dostanete proste ironové vybavenie, 64 stejkov a iron veci. Proste iron, full iron. Potom tu máme kit VIP a to je pre VIPčka. Ten je už naozaj dobrý, lebo dostanete diamantové brnenie, ktoré ale nie je enchantované. Máte tu proste krumpáč, úplne super, sú to enchantované veci. Potom tu máme kit hlava. Sám neviem, čo to je. Aha, dostanete proste nočovú hlavu. A je to na nic proste. Môžete si s tým ozdobiť napríklad niečo pred domom alebo tak. Potom tu máme kit barvy. To proste dostanete knihu, ale to je nápad, lebo to je iba pre OPčka. Alebo pre VIPčka, alebo ja neviem. Potom tu máte kit rakety. A tu máte Angry Creeper, aj keď to vy uvidíte to. Angry Creeper, Starry Night. A máte tu Solar Wind. Solar Wind tu máte až dvakrát. Tak. Potom tu máme Warpy. Warp máme doly. A doly sú veľmi zaujímavé hlavne tým, že tu máte proste, máte tu aj diamanty, máte tu veľa vecí na naťaženie. Potom tu sme urobili Geometry Dash doly a tu máme takú Nyonketku. Neviem prečo, ale máme tu bariéry a urobili sme tu proste Geometry Dash doly, lebo poslednou dobou to s majiteľom, teda nie s majiteľom, ale ešte s jedným vedením dosť hrajeme, takže sme tu urobili proste také logo. Potom tu máme Warp Parkour. Máme tu Easy, ak ho preskáčete, tak dostanete 5 diablokov, áno. Ak hard ešte nemáme, ak preskáčete normál, tak dostanete 15 diablokov, sa mi zdá, áno. Ak preskáčete tento pro, že je veľmi ťažký, a tu si musíte vybrať správnu cestu. Správna je táto. Trošku vám to uľahčím. Nezapomeň na bariéry. Áno, tu môžete to občúrať, lebo to sú bariéry. Takže musíte pekne takto. Tu si už môžete najprv vybrať odmenu 20 000 money alebo Diamond. A Diamond je 2 staky aj 22, takže podľa mňa to oplatí, ale ja by som radšej išiel na doly. Dobre. Potom tu máme Warp príroda. Príroda. Tu máte upozornenie. Prosíme hráče, nech okolo prírody neničí prostredí. Neničte tu prostredie, lebo dostanete bana, neviem, kto si tu postavil crafting table.
Potom tu máme Warp PvP. A čo to je? Neviem, ale asi nie je dokončené alebo niečo. OK, takže tak. Máte proste teleport do arény. A áno, aréna nie je dokončená, takže PvP ešte nie. Takže... neviem. No, dobre, takže ja by som sa pre dnešné video s vami lúčil. Asi čau. Ešte som vám chcel povedať poslednú vec. Ak prídete s tým, že chcete OP, alebo že hovoríte, že viete s príkazmi, dobre, možno s nimi viete, ale OP vám nedáme, dokedy neurobíte nábor. To je všetko. Tento server je naozaj skvelý. Chodí tu zatiaľ, už nám tu prišlo veľmi veľa hráčov. Dobre, takže toto video by bolo plne všetko pre toto video a ja sa s vami lúčim a čau, hele králíček.